tomto videu si zahrám Fears to Fathom úplne prvú epizódu, uvidím ako sa bude tomuto videu dariť a ak sa vám to bude páčiť, určite dajte like a odber a môžeme z toho spraviť sériu, takže poďme na to. Chlapci moji, teraz som si všimol pri editovaní videa, že mne tam vypadol zvuk, takže vám tam aspoň hodím niečo, kde ešte som zvuk mal. Uvidíte si video. Piče. Dick, nazdar. Ticho. Dobre, postavím sa takto. Dobre. Čo si mám robiť úlohy, keď som sám doma? Idem pozrieť sem, čo tu je. Píše mi mamka 3 textové správičky. Že nemôžem ti nič slúbiť, možno budem mať nejaké plány z NAT. Hej, takže takýto kamoš, hej, fake friend úplný, počúvaj ma. Čo mám spraviť? Ja skontrolujem chladničku. To čo bolo? Som sa do piče lákol. To bolo nepríjemné. No, chladnička, nazdar. Diga. Jedlo je studené, takže ho mám dať tu asi. Jo, aha, Dick, čo kapík? Čo ti jebe? Dick, mám. Piče, to je nepríjemné, keď chodím okolo tohto, tak sa to zdvihne samo. Dobre, takže... Že rád žerem pri telke? Tak ideme na to. Jak to jem? Aha, zožral som. Toto vypnem, kurva, vyteče ma to. Kde mám hodiť? Mason Oliver mi píše. Dobre, kde to mám dať? Dám to do kuchyňa, ony. Správny sinátor, tuto jebnem. Píče, to nie poslať? Škoda. Čo mám robiť? No a mamka čo? A ona je kde? Keď ja som v tom dome, tak ona kde je? Oproti dome? Mamka. Píše mamka. Kámo, ja mám fakt nepríjemný pocit ako kokos tejto hry, to je nepríjemné. Ešte to, jak to tu zrní tá hra vyjebaná, to mi fakt nepríde v pohode. Akože, chápeš. Paula... To čo bolo, ty kokos, som sa dosral. Že bolo tam napísané, že nemám otvárať nikomu. No kamo... Lekol som sa, nehovorím nič. Ja tam nejdem, ja sa bojím, kokot. Kámo, vyjebaná hra skurvená. Ja sa bojím, kokot, chod do piče z tohto domu, nebudeš tu. Čo? Že všetko bude v poriadku. No tak ako... Dobre no. Pri dverách je Paula. A no dobre, tak idem tam, keď tá je Paula. Jak tam nebude tá trubka vyjebaná skurvená a bude tam ten typek a najebem inak si ja doserem sa, tak neprovokuj. Idem. To čo? Ty kokot, teraz taká husina kamoška bež prebehla po mne. Čo tebe, kamoška? Tak som sa dosral jak suchý pes a vyplo mi hru, dobre? Čo ti jebe, kamoško, tak to chod do piče. Brutálne. Zomrel som a ja som nechcel kričať, chlapci. Točím to o 1:49 v noci, dobre? Preto som nechcel kričať, ale aj tak som sa dosral. Čo ti jebe, chlapci, tak toto bola taká to bolo také nepríjemné. Každá epizóda je na 20 minút, hej? No tak, chlapci, vôbec homelo. To mám ísť znova teraz? Sa mi nechce akože znova ísť. Dobre, 1:16, som tu znova. Len... Čo tam bolo napísané? Že potrebujem vodu, že? Dobre, teraz už viem, že tam je ten týpek, takže tam ísť nemôžem. Len to proste, chlapci, to tak zahúčalo, že ja som sa dosral. Počkaj, ale tak potom čo mám spraviť? Počkaj, on chce vodu. Naslopem sa. Kamo. Dobre, zavrel som. A píše mi mamka, že či som to ja, ne? No hej. No nejsom. Škoda, že nemôžem ja odpisovať, ako keby. By som napísal, že nejsom, čo si piča? Ja by som, že oknom, ty kokot, a nie... No ja nejdem tam, kámo. Ja tam nejdem ani kokot. No a zvoneček bude za chvíľku, nie? Ja tam nejdem ani kokot, ja mám piči. Ja by som si zasvietil svetlo. Ja asi nemôžem. To čo bolo? Počkaj, tu niečo? Ja sa bojím, ty kokot. Akože, nemal by tu byť už teraz. Ja tam nejdem, kámo, ani kokot asi. No, tu mi mamka píše, že sa mám schovať do svojej tej trubky.
a že... No, že sa mám proste schovať asi pod posteľ sa dá iba schovať a že nemám proste nikomu otvárať, tak ja sa schovám tu. Ale keď ona mi napísala, že je... Kto tam bol? Paula? Pri dverách. Tak čo mám spraviť? Lebo keď som tam išiel, tak týpek vybehol z ich izby. Kurva. Aha, on rozjebal okno, kamoško. Zavolá policajtov. Ja tam nejdem asi. Asi tam nemám ísť, že? Podľa mňa, si myslím ja. Že pri dverách je Paula. No a že nakoniec bude všetko v poriadku. Ale ja tam nemôžem ísť. Ja tam je týpek. Ja tam... No idem, ne. Ani kokota, ne. To čo bol za zvuk, kamo? No ona furt zvoní, ale... Že... Tak keď je pri dverách, tak ako... Ja by som išiel, kokot. A čo mám spraviť? Čak tam je týpek. Že... Ja nemôžem ani bežať, kamo. Tak ako... To som ani nechcel spraviť. Joj, kokot, striaslo ma, bože, to je hnusný pocit, skurvený. Ja tam nejdem. Nejdem tam ani kokot. Nemôže mi napísať, že... Kokotko je v dome? Čo tebe jebe? Ja neviem, čo mám spraviť, kámo. Ja ho vidím. Ja som ho videl. To je koniec? Prešiel som, kokote. Počkaj, keď tam poviem teraz. Počkaj, nevybehne, že? Nazdar! Čaute! Yes! Môžeš dontra? Asi nemôže. Ak sa vám toto video páčilo, dajte like a odber, napíšte do komentu, či chcete tú druhú epizódu a zatiaľ čaute.